Len na tebe záleží, je to kresťan aj žid. Krásne spomienky a láska. Chceme ľudí zabávať. Ak nie si moja, tak potom neviem, či asi. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Fontána. Čo je vlastne symbol? Keď z nej nestrieka voda, tak z nej nestrieka voda. A keď voda strieka, tak osviežuje. Fontána bez vody je smutná a je dobrá iba na to, aby sa z nej urobilo smetisko. Fontána s vodou môže byť niekedy až znakom sladkého života. Ale to už vedel aj pán Fellini. V zrkadlách je zlá tma a na našom účte krach. Dvíham sa, padám, kto mi odpovedá? Krach. To je veľmi relatívny pojem. Ja si myslím, že tá Koliba sa dá, ja som optimista. Koliba sa dá ešte zachrániť. Keď sa spoja filmári a ľudia, ktorí majú radi film a niečo múdre vymyslia, tak tie ateliéry môžu zostať a dokonca v slovenských rukách. Neviem, prečo krach, prečo pád a prečo v súvislosti s Kolibou. Filmári, ak si dobre pamätám, posledných 25 rokov a takto pláču, že vždy film krachne. Nemyslím si, že vedomý, nemyslím si, že plánovaný, ja si skôr myslím, že nevedomý. Ja ani netuším, že skrachovala, neviem. Ťažko povedať. Človek sa musí najprv s problematikou oboznámiť a potom môže vysloviť záverečný súd. Práve odchádzame so skupinou poslancov sa pozrieť na Kolibu do objektov slovenskej filmovej tvorby a chceme posúdiť skutočne stav Koliby. Potom povieme Koliba áno, Koliba nie, alebo odporúčime Koliba áno, Koliba nie. No ja dúfam, že hlavne ak nie je už iné riešenie, že je to nutné, že sa jednoducho slovenský film nemôže živiť ďalej, alebo že sa točí málo filmov, aj keby sa mohlo točiť viacej, tak nech sa robia také kroky, aby na to nedoplatil divák a tí ľudia, ktorí okolo toho filmu robia. Aby skrátka tí, ktorí rozhodujú o niečom takom dôležitom, ako je táto vec, mysleli na tých dole, na divákov. Gula ku gule. Go, go! Do keľu! Tu sa nedá hrať. Pravil som ti, že smrdíš od svíň. Čo ty tu robíš do keľu? Oddychujem, no. Kam si vápno? Daj to do regalu. Tu už neplatí nič, len prachy sú zbraň. Hej, tak vezmi svoj bič a vyčisti chrám. Prachy. To máte pravdu. Strašne veľa ľudí v dnešnej spoločnosti by vám dokázalo povedať, kde tieto prachy zobrať. Treba sa poriadne poobzerať, oni existujú. Ale to chce trošku pracovať. Chodíme po chemických fabrikách, naftách, automobilkách. Chodíme po sférach, na ktoré sme doteraz neboli zvyknuté. Bola tam hranica kedysi. Tu bola kultúra, tam bol priemysel. A dneska to nemusíme vzájomne prepojiť. Je to kultúra, ktorá dáva myšlienku a dúfajme, že ten slovenský priemysel bude tak na tom dobré a banky časom, že budú tým myšlienkam pomáhať s peniazmi. Bolo by to ideálne takto. Tam, kde sa vždy berú, od ľudí, ktorí ich majú.
Myslím si, že keď sa darí podnikaniu, tak sa darí aj umeniu. Jaj, Amerika! Padre! Pardon. Máte tu ale čiernych. Pozri! Dobre, babi. Požičaj barabán, tamáriš. Zdravstvuj. Wow. Jedného Eliča? No, tak ten sa moc nevydaril. Podrž čapicu, feši. Что ты хочешь, маленький? Na fontáne je zaujímavé to, že sa v nej točí stále tá istá voda. Je to taký zvláštny kolobeh. Raz sa niečo odparí, raz sa poldecko prileje, ale je to stále tá istá voda. Do rieky nemôže vstúpiť dvakrát, ale do fontány áno. Ak je teda fontána žriedlom, tak to znamená, že čo vyprodukuje, to aj pohltí. A kúpu sa v nej stále tí istí ľudia. To je teda tá fontána pre Zuzanu. Sme vlak bez staníc, hostia nepozvaní. Chcem sa s tebou byť aj žiť. Taký zvláštny pár, sme pomník šibnutým. Myslíte, že je šialenstvom pustiť sa do filmu v tejto dobe? Je. Pre nás to boli tiež 3 tony šedivých vlasov. Dotačali sme a ešte sme s producentom, pánom doktorom Birmanom, stále boli bez peňazí, nám chýbala kopa peňazí ešte. Už som bol strižní, už sa bol naplánovaný termín premiéry, už sa tlačili skoro pozvánky a my stále sme boli bez nejakých 4-5 miliónov korún. Čiže šli sme, s pánom Birmanom sme šli vlastne absolútne va-bank do fontány. My sme nemali celý kapitál, keď sme začali točiť, dúfajúc, že v priebehu, keď už budú fotografie z filmu, herci, ukážky, klipy, že postupne na to nejak získame tie peniaze. V tomto prípade nám to vyšlo, no, že sme to nakoniec dofinancovali, ale skutočne absolútne do poslednej koruny. Ako. To bolo tak, že do posledného preplatenia taxikového lístka. To je ale krásnym šílenstvím. Tak samozrejme, že je to šialenstvo, rovnako ako šialenstvo napísať knihu a ja považujem za podstatne väčšie šialenstvo ísť do politiky. Pre neherca je to riziko. Určite púšťať sa do filmu. Pre inštitúciu, ako je Koliba, netuším, lebo sa nevyznám do tej oblasti a nepoznám vzťahy, ktoré sú tam vo vnútri, nepoznám tú situáciu. Ale keď hovorím zo svojho pohľadu ako vlastne teraz už herca, ktorý je neherec, tak určite je to riziko. Nie je to šialenstvo, šialenstvo je niečo iné, šialenstvo je niečo bezhlavé. Chce to pomocnú ruku a človeka, ktorý nad tebou stále bdie. Neboj sa. Zvykneš si. Možno si ma aj obľúbiš. No a keď nie mňa, tak aspoň moje prachy. Lebo prachy a ja, to je tá istá bytosť. No si sami, pusti ma! Au! Ty! Mačička hryzie. No výborne. Po bitke to býva ešte sladšie. Poď! Áno, po bitke je to najsladšie. Vidíš? Neblbni. Neblázni! Daj sem tu pištol. Nerob to. Je úžasný, ak vieš, čo
máš deť. Spáňa krásne sny, tak vyhúpeš ním. Možno to bude znieť neskromne, ale chcem Oscara. A chcem ho už od malička. No, záleží, či sa vám snívajú drahé sny alebo lacné sny. Alebo krásne a lacné. To je ináč ideálne teraz. Kto má krásne a lacné sny, tak ten môže dneska najľahšie točiť. Kto má krásne, ale veľmi drahé sny, tak na to ťažšie zoženie peniaze, aby to premietol potom do tej filmovej podoby, samozrejme. A vy máte aké? No, ja mám farebné stále ešte, samozrejme. Striedavo, nie? Niekedy sú to lacné a krásne, ale napriek tomu som na to ako kapitál nezohnal. A je paradoxné, že na niektoré také drahšie, či krásne, to naozaj musí potom posúdiť divák, lebo to je veľmi relatívne. Sen, inak sen je veľmi osobná vec. Takže, ale zase film je verejné rozprávanie o veciach intimných, takže ten sen a film má svoje prepojenie. Mne sa sny splnili. Mne sa splnil sen, že robím to, čo ma baví. Vždy som chcel robiť to, z čoho budem mať radosť, aby to bola zároveň aj moja práca. Tento sen sa mi našťastie splnil a som šťastný človek v rámci tohto, čo sa týka tohto, tej mojej práce a sna. Dajú sa splňať sny a viem, čo chcem. A väčšinou som to dosiahol. Gogo, Kurničova, to je sen. Vápno, chytaj ich! Veď sme humanisti. Dopraňme im slobodu. Vymyslieť fontánu nie je ťažké. Musí sa však nájsť niekto, kto ju postaví a najmä niekto, kto rozbehne kolobeh vody. A potom sa už môže postaviť fontána hoci aj pre Miša, Ďura, Fera alebo Zuzanu. A do času, keď už fontána vyschla, musí byť pár ľudí riadne vykúpaných. A čo Zuzanka? Nech si len ďalej sníva o svojej romantickej fontáne, ktorú pre ňu niekto postaví. Na lásku dnes už nie je čas. Začínam ti celkom oznova. Všetko, čo som kedy mal, to som stratil, prepil, daroval. To sa na mňa podobá. Máme na mysli slovenský film, tak je tu určite takáto duchovná kontinuita, tvorivá kontinuita sa dá zachovať. Robilo sa samozrejme kopa zlých filmov, nepodstatných, ale vznikli aj veľké diela veľkých režisérov, ktoré ako boli známe vlastne dá sa povedať po celom svete. Na to by sa dalo nadviazať. Čiže ja myslím, že netreba to striktne oddeliť tú hranicu, ale čo treba začať znovu, tak určite, čo týka toho showbiznisu, čo týka tej koliby, ekonomicky. To treba si začať úplne inak, úplne odznovu. Čiže nadviazať na drobé tradície umelecké, ale ekonomicky to zobrať do rúk úplne inak. Ja si vôbec nemyslím, že vždy začíname od znova, lebo nikdy nezačíname z nuly. To je taká chiméra, že si niekto myslí, že tu na všetko skončilo a začíname za čistým stolom. Nikdy ten čistý stôl nie je, pretože ten stôl je z niečoho spravený a z niečoho sa vychádza. Takže to je ilúzia. To, čo sme mali, sme určite nestratili. To tu existuje a myslím si, že je to veľmi prítomné, až príliš. Osobne by som bol rád, keby sme to boli definitívne stratili, ale myslím si, že to tak ľahko nestratíme. Ja mám v sebe to vedomie, že začínam odznova a to ma motivuje k robote, k tej práci, aby som nič nepodcenil a myslel na každého jedného človeka, ktorý je pre moju robotu dôležitý, už či je to novinár, alebo redaktor, alebo ja neviem, hocikto, alebo aj upratovačka, to je jedno. A myslel na to, že kde som bol niekedy na začiatku. Veľmi dôležité. Tak ešte nie. Ja som toho názoru, že sa začala 3. svetová vojna pred 2-3 rokmi a až sa skončí, tak uvidíme, že či sa ešte vôbec bude dať začínať, či budeme mať na to chuť. Pojedem ešte jednou. A stoj. Jedeš. A nožička nahoru a pěkně dolu. A nahoru a dolu. A... Serem na to.
Si kvôli nejakej debilnej telke nenatrhnem gule. Ja nie som odraz pre nejakého nadržaného frajera. Už nie som v lochu. Som slobodný človek v slobodnej zemi. Slobodný človek? V slobodnej zemi? Ale slobodná baba. To si kde počula? Niekto žiť vie a niekto nie. Niekto to vie, len ja nie a nie a nie. U nás je klasické, že sa povie viem, ale nepoviem. Ja môžem povedať, že samozrejme, že viem, ale ešte nepoviem. Ja tiež neviem, ako na to nejaký recept na to určite neexistuje, ale ako v poslednej dobe sa mi zdá, že sa k tomu dá ľahšie dostať k tým prachom. Nie k prachom, akože zarobiť prachy, aby sme sa rozumeli, ale že sa dá ľahšie tých ľudí zohnať, ktorí sú ochotní tie prachy investovať. No, keby som vedel, ako na to, verte mi, že školstvo a kultúra by nemali tie problémy, ktoré skutočne rozhodujú o ich bytí a nebytí. Keby som vedel, ako na to, kde zohnať tie prepotrebné miliardy, vravím, už dávno je po problémoch. Rád by som poradil, nie na to nejaký univerzálny recept. Každý film vlastne je niečím zvláštny, ojedinelý. To znamená, máte v rukách tému, ktorá ako tých ľudí očarí. Máte tam hercov alebo spevákov, ktorých zaujímu a dajú peniaze bez dlhého rozmýšľania. A potom máte látku, ktorá sa až neskôršie prejaví ako zaujímavá. Primárne nie je atraktívna, na to sa peniaze zhajú samozrejme ťažšie. Tam musíte potom byť lepší, dajme tomu do istej miery mystifikátor, aby ste tých ľudí, no ja to poviem tak bez servitky, aby ste tých ľudí tak zblbli, že vám na to dajú tie peniaze. A tak to všade vo svete, ako netreba na tým vňukať. Mama, kam ideš? Ale aj tak máme fabriku na výrobu fontán. Máme množstvo ľudí, ktorí by ich chceli stavať. Či už sú to takí, ktorí to vedia, alebo tí, ktorí to robia. A keďže je fabrika, treba stavať. Stavebný materiál sa už kdesi pokradne. Najlepšie v Amerike, pretože tam máme dnes najbližšie. A krásna nežná Zuzanka? Budeme ju ukazovať v helikoptére. Predáme ju. A to čo najlepšie. Lebo nech je ako chce, napriek všetkému sme fontánu postavili. A to dnes nie je málo. Záleží, je to kresťan aj žid. Odrazím vás pár, že sem poliekačkou žiť. Chcem sa prehorieť, nejsem sláva. Chcem sa prebolieť, mám už známa. Láska, daj mi znamenie, kam mám za tebou ísť. Aké to je? Aký je to pocit? Fajn. Strašne dobré. Nie je vám smutno, že si skončili prácu na tomto filme? Teraz trošku aj áno. Treba zase niečo vymyslieť. Myslíte si, že film bude mať taký istý úspech, ako malá reklama? Môžem jednu otázočku? Je tento film pre teba úspechom? Mirne, ešte raz. Či je tento film úspechom? Ja si tiež myslím. Ja neviem, či nájdem odvahu si tam sadnúť. Môj otec, ktorý má 65 rokov, mi povedal do 63, ja som neokrivnil, povedal do telefónu, že aj mne sa to páčilo. Príčina ako ten film. Super, super. Plieskali po predstavení, smiali sa celý čas. A hneď od začiatku myslím, že sú úplne nadšení. Všade bol totálny chaos.
nestačili policajti, armáda, helikoptera pristala pripínať, super. Od Petrohradu cez Prahu až po Tatry. 12-14 hodín denne práca, takže nakoniec to uvidíte. Myslím, že to nebude cítiť na tom obraze ani na filme vôbec. Myslím, že to sa celkom dobre podarilo. Poďme. Vidím na vlastné oči, bratislavský amfiteáter je skutočne plný. A spýtam sa producenta Ruda Birmana, či veril, že sa naplní. Neveril. Neveril. Takže vidíte, ste nás príjemne všetkých prekvapili a to si zaslúži jedno fantastické ahoj! Mám svojich síl, splním to, čo chceš. Budem sa brániť až tam, kam bráni sa láska. Ten, kto sa bráni, je sám. Ja rád zas nezdám. Áno, určite sa vrátia. Boli sme v Trenčine Nitro, tak z Trenčina nám už volali, že to bolo fajn. Sa mi to ako páčilo, tak jeden ako hlas máme, no a bolo tam hrozne veľa ľudí, bolo to ťažko ako formovateľný, ako slovami pocit, lebo ako tí mladí naozaj na to šli. No. Ako my sme si to tak predstavovali, sme na tom snívali, ale potom tam bolo 1000 tých ľudí a no, boli sme dojatí. Boli sme fakt dojatí.